Ako sa máte? My stále pracujeme okolo bazéna. Ľudská spinka. Idem vám ukázať, ako vyzerá teraz okolo bazéna. Makáš? Nech sa páči. Nedeľa, nenedeľa, dela. Schody? Ha? Schody? Také schodíky, hej. Tieto kocky tam dáme. Nasypeme tie kamene. Tie kocky tak vyčistím troške, že by to nevyzerajú, že majú 200 rokov. Dobre. A potom to dáme sa. Takže budú schody okolo bazéna, lebo je pôda trošku vyššie, tak pôjdu do kruhu také kaskádové schody. Tak som zvedavá, ako to bude vyzerať. Aspoň, že ešte tam máme také betonové schodíky, takže niečo vymyslíme.